Čaute ľudia. Dneska budeme hrať Manhunt na týchto dvoch chlapcov. Snad sa mi to podarí a snad ich zabijem. Oni majú 10 a ideme na to. Conor a tento a divý chlapec, som zabudla, ak sa volá. Krisko 7. A my rýchlo ideme, krásne lagy. Počkaj! Ale zbojím. Mali sme lag. Že sme tu mali knockback, ja viem. A idú zase? Kde padol? Vypali to jedno. A umrel chlapec. Nice, sú kuk drvíme ich. Dobre, asi sa spawnuj trošku dole. Ľudia, viete čo to znamená, že my máme čas a oni nie. A tu mi divý chlapec hovorí, že si ma na teréňako. A tu ich vidím, chudáky. Že si ma na chlieb na terén, no vidíme, ja si na terén. Super, to som kúk, to som jak mám dostať. Povedzte prosím ľudia, jak sa mám dostať. Za ten spawner, A idú, oni spadnú. A horí, poď o zemi. Aj kúk. Koľko ich tam vlastne je? To zrobí keď prdel. No. Nie! Dobre. Conora pred ním uteká. Ne, kam to vyžral. Tam určite bola liana a to som chcel použiť na triku. Tak ľudia, pokračujeme a ja ich dám, hej, Conor už má iba nejakých 7 a ten GG chlapec. To som vyprdel! To veľmi spravil! Jaký hajzel mi to spravil, kamoši? Conor! Ty umri! Brák! Ja ich zabijem. Borci, ja mám 10, oni majú 10. Jaký krásny knockback! On ešte žije. Jaký moc dobrý chlap. A rám tam. Ja mám vlastne Thorns enchant. Takže oni keď ma budú hitovať, tak sami sa budú vraždiť. Alebo 5. Okej.
Ideme sem. Elon Musk. Mám takú dobrú výbavu, že mi to reálne musíme pripravať. Čiže vyžal nám všetko z toho spawneru. Myslíte, že tam ešte niečo zostane? Nie? Ja úprimne moc nemyslím. Tam sa ku mne stávajú chlapci. Tam sa ku mne stávajú, počkaj. Soši, naťažím rovno od kamery. O, nič. Nice. Boty. Kýbel si hlavne musím zobrať. Kde som zatiaľ? Ja sa bojím, neviem, čo je to. Máme lianu. Môj... Let's go! Wow! Sa posral! Ja potrebujem... Ešte nemám drevo. Nie je dobré. Kam, ja sa ich nejako bojím. Oni ma vedia vždycky prekvapiť. Boty. No a viete, čo si ľudia myslím, že to bude ťažké. Že oni sú fakt profesionáli, ale hrajú to už nejakých pomaly 5 rokov. Ja to hrám ako 4. Takže... Jaké prekvapko? GD chlapec! Super! Nepodarilo sa ti to GD chlapec, ja zdrhám. Ja sa... Ešte sa otvorím. Mám 8. Oni majú 5. Ja zdrhám ľudia, ja sa ich nehodlám. I keď nakoniec ich budem musieť zabiť, ale hodlám sa neskôr spraviť nejakú lepšiu výbavu, snáď majú rovnakú taktiku. Nie, on tam jeden prenasleduje. Ja vidím jeho menovku. Nie, on prenasleduje. V stovke malý myslím. No ja mu zdrhnem. Bot. A ľudia, nezabudnite zanechať like a odber aj na kanále Conor, aj na tomto kanále. No a samozrejme, že adresa na Conorovú túto hento kanál, ak by ste nevedeli, Conor _F, takže chichy. Krásne laguje s horými. Ne? Sedím. Sneha sneží. Ale ďaleko. Bobulky si zaberiem.
Skočíme. Ne. A bežím. Takže oni majú 5, hej. A je to rovnaké. Hej, pretože oni si zaslúžia prehrať v tejto mojej challenge. Krásne lagy. Akože bude to aj pre mňa troška ťažšia výzva, tým, že sa mi to troška laguje. Ale nevadí. To sa... Samozrejme, že tento... hrajú to 5 rokov, obidvaja, ja to hrám len 4. Už som to hovoril, že už som... Zopakoval som to prečo. Hej, no.